Pozri, na MBčke prišli. Máže myslím, že tu na tom beháš, ty kokot. Čo? Rozprávam sa s tebou. No, čo vyzeráš? Vieš, emisnú mám, ale stekáčka mi neplatí. Hej, zem je tu dobrá, tu posadíme tekvicu, aj krumple. Tu sadiť nebudeš, krivec je môj, choď do piči. To kázal Joško, Imro, aj Paľo. Choď do piči, môžeš tu vyskakovať. Ty sadiť nebudeš, choď do piči. Chujos prosti prijebaný. Môj kombajnista proti tvojmu kombajnistovi. A keď Imro vyhrá, zasadíme u Havajov. Jo, Imro! Nabok do piči, šulkovci vyjebaní. No, čo je do piči? Hľadíte ako prijebaní všetci. No, čo, motiku mám. Čo? Mikoš! No čo, do piči, kde je ten tvoj kokotko? Za chvíľu príde na bicykli. Mikoš tu nie je. A kde je v piči? Jebe starú Marienu. Serus, doma si? Ten spí, to je kokot. Zas len spí. Švanky zviebany. Stávaj, kokot. Čo robíš do piči? O, jebal sa zase. Mariana bude mať piču natrhnutú. Chytro, stávaj. Imro to ti odkazuje, že ti jebne motiku do čela. A ja idem zaurávať. Ale čo zaurávať, kokot? A kde je? Čaká ťa. No do piči. Ja mu najebem... kokot. Mikoš, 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 dojeb ho. No čo zas do piči, zas ste to na piču zorali. Aspoň ste bránili? No čo je? Kde je ten kokot očikov? Ten oproti, ten plešatý? No. Do piči, ja mu najebem kokotovi. Čo ty chceš? Ty chceš najebať môjmu chlapovi? Toto je náš krivec. Môžete ísť do piči. Choďte na blato sadiť. Choď do piči. Ty mi nebudeš rozkazovať. Idem mu najebať. Nak tam má kokot. Ja mu najebem. Tu bude tekvica. Ale kokot nejeb kokotiny. Vnímajme! Mikoša zajebme! No hoď. No, nie si ty očuľkou vedľa. No, ďalšiu, hoď, no, kde? Kokot bačov. A bežím šprinty, biatlon, jeb! Na! Au! Môj trtáč! Videl si, ak mu zajebal tým čekanom. No, čo hľadíte? Treba vám najebať? Čuráci. Čo je? Chcete na piču? Ty si Ďuri? Nie, ja som Mikoš, ty kokot. Ja, sorry, ja zle počujem. No je za to, aby som ti nenajebal čekanom. Vieš čo? Ten puch ťahá najväčší kokot v Krivci. Aj na Jaseňove.
páči